Ak hľadáte ochladenie počas týchto horúcich dní, tak ho môžete nájsť aj na letnom kúpališku v Klenovci, kde vás srdečne pozývam. Sme počuli, že tu máte najnižšie ceny. Aká cena? Koľko stojí lístok na vašom kúpalisku? Dospelý 2 eurá a detský je 1 euro. Tak to sú naozaj super ceny. Áno, super. Čiže pozývame aj tých, ktorí o tomto kúpalisku ani nevedeli.